Je to tu! Nové Fortnite video po 8 mesiacoch! Let's fucking go! Ok ľudia, čaute všetci, vítam vás z ďalšieho videa. Dneska si zahrajeme Blitz Royale. Môžeme ísť na to, ok. Ja mám moju taktiku v Blitz Royale, ok. Idem za Pleasant Park. Do tohto tu domčeka. Tam býva čestka alebo nejaká zbraň, proste tam je čo je ľudia. Ok, takže keď sem proste tam je čo je ľudia. Stop the cap. Ok ľudia, poďme na to. Poďme zabíjať. Konečne! OK. Let's go! OK, ľudia, poďme. Vidíte ten aim, ľudia? Vidíte to? Úplný profik sa stal zo mňa na tých 8 mesiacov, ty. Stop the cap. Vole. Ne, nerob, prosím. Nezabíjaj mne, ne! Ne! Nedelej to, please. I'm dying. Please help me. Mŕtvy. Vidíte ten aim? Hej ľudia, mám takú otázku. Napíšte dole do komentárov, či vidíte ten aim. Lebo ja nie. Takže to určite napíšte do komentárov. Nemal náboj. Ok, tak som. Ok. Kamo. Prebíjaj. Vidíte to? Yes! Hneď prvá výhra! Let's go! Ok, ľudia, poďme ďalšie. Nemôže to video byť také krátke. Aspoň 2 výhry! Stop the cap. OK, ja mám, akože ľudia, najlepšie medailóny v tomto Blitz móde sú tie na movement. No vy proste beháte, máte neobmedzený movement, ešte keď tu boli tie druhé katany, tie také tie, tu máte Prečo tu zase nič není? Ľudia, ja som vám ukazoval taktiku. A keď vám ju ukážem, tak zrazu vy si nebudete mysleť, že som kecal, ale ono je to fakt dobré.
Toto čo je za bot fight? Ne! OK. Čo si o mne budete fakt mysleť? Že si není normálny, ale to už si o tebe myslel dávno, takže... Hey, GG's, bro! I just woke up from a dream. And now I just say goodbye. Tu sa nedá stavať! I don't know what it'll be. Poď. Ja mám také yes! Choď do pekla! Goku. Choď do lobby. Do prdele! Mám 100 na 100, nemusím sa ničo obhať. Do prd... Kde je? Kde išiel? Bro, kde si? Prečo idú všetci po mne? To som až taký dobrý? Už mi neújdeš. Choď do reči s touto Kamehameha! Nechoď! Som celý roztrasený. Ne! To nevadí, to nevadí, to nevadí. Čo si ty myslíš o sebe? Na posledný náboj. To ma mrzí. Nie, nemrzí. Čo si dovoluješ? OK. Pro! Už sa nemôže nič pokaziť. Ten dostal.
Bro. Bro, ten dostal vyklepáno. Takzvaně. Ne! Takže ľudia, keď nevyhrám túto hru, tak mi budete musieť napísať do komentárov trest. OK? Je tu čestka. Ľudia, vidíte? Neklamal som. Haha! Ľudia, keď sa pozeráte na toto video, tak si budete mysleť, že mi šibe. Akože, fakt, akože, že mi preplo. Normálne. Ale mne nepreplo. Ja som len pozeral tohto youtubera. Ľudia, keď zabijem tohto týpka, tak mi dajte odber. Tak to bolo dobre. Viac takýchto ľudí, prosím. To bol bot, ja to viem, ľudia. To bol taký istý typek ako ja som bot. Botíček! Tak, okej, tak toto není bot. Tak, ale toto vôbec není bot. Tak, ale... Okej, ja som s tým zmierený. Okej, ľudia, takže napíšte mi dole do komentárov trest. Dajte like, odber zvončík, lebo toto bolo podľa mňa veľmi dobré video a čaute.